Čaute, Egon s Loserom, alias Andrejom sa hlásia. Sedíme si v našom apartmániku v Kuala Lumpure. Sme tu obdržali taký nejaký silnejší, dvojizbový s kuchyňou, pracovňou, žehliacou doskou, ktorú zatiaľ nikto nevyužil. V Singapúre sa s nami stretol Andrej, alias Loser SR. Tak. Však áno. Ktorý nás bol reprezentovať už aj na PCAčku v Karibiku. A ty si stále taký opálený, si tam nejak moc viac nepripiekol. Ani moc nie. Takže on sa rozhodol, že pijavice mu nič nehovoria a že svoju dovolenku tu bude tráviť v bazénoch, infinity pooloch, na diskotékach, s pivom v ruke a normálne dal nám košom a nešiel s nami. Takže časť zájazdová bude taká kratšia. Čo si teda robil, kým sme tu neboli? Klasika, pohodička na hoteli, sem tam nejaká party. No, v tom Singapúre sme boli v tom takom semi-najdrahšom hoteli, však áno. Boli Infinity Poolu. Tam sa ti to pozdávalo? Mne sa to veľmi pozdávalo, ako podľa mňa to je zážitok, ktorý treba zažiť a aspoň raz za život si tam zaplávať v tom poole. A stačilo, alebo keď vyhráš 8 miliónov, tak sa tam sťahuješ natrvalo? Sťahovať by som sa tam nesťahoval, pretože tam není moc toho, čo robiť, si myslím, v tom Singapúre. Ale určite, ak by som niekedy niečo vyhral, tak by som tam si vedel predstaviť ešte. Nejakú oslavičku na pár dní. A potom, keď sme my to neboli už nevieme o tvojich aktivitách, tak aspoň také nejaké prístupnejšie nám priblíž. Prístupné bude jedine trávenie času pri bazéne, inak. A som počul, že ste mali skvelé zážitky, dnes ty si bol tiež v tých Batu Caves? Bol som tam. Čo na ne hovoríš? Je to neuveriteľná turistická atrakcia, jednoznačne každý, kto príde niekedy do Malajzie, tak to musí vidieť proste. Ja som to počul trochu v inej variante. Neviem, čo ti povedali, ale toto je svätá pravda. Čiže nádherné jaskyne, hej? Tak, neuveriteľné. Ultra. A čo ešte, tie Petronas Towers? Petronas boli ako v pohode, no, tak ten výhľad na to mesto bol pekný, ale bolo to dosť krátke a za tú cenu ako za nejakých, 20 €, aby si tam 20 minút strávil výhľadom na mesto, tak není to boh vie čo. A ja tam teda idem zajtra. Máme tu nejakého videobombera. Idem tam zajtra, lebo som nedostal tú informáciu včas a kúpil som si lístok na jednu. A ako človeka bojaceho sa výšok, no, to osloví? Osloví ťa to, keď si stúpneš úplne ku sklu a pozrieš dole, tak z toho som ani ja nemal úplne dobrý pocit a napriek tomu, že nemám problémy s nejakými výškami. Dobre, no. Tak to snad nejak prežijeme, no. No ale teda, to je z dovolenky asi tak všetko. A vy teraz pokračujete s Bejekom a s Trikozom niekam kam? Na nejaké blablabla? Ideme do Indonézie, Borobudur. To je čo? Nejaký staroveký chrámový komplex, niečo veľmi podobné ako je Angkor Wat. Preto Bejek tak nadával, dobre, a potom ďalej? Ďalej bude asi týždeň na Bali, trošku oddychu. A potom ja s Trikozom pokračujeme do Cebu. No to sme vlastne nepovedali, ale ešte povieme, že ty si vlastne presvedčil, alebo prehovoril, alebo neviem čo, Trikozu, ktorého sa snažíme vyhnať zo Slovenska už dlhú dobu a nedarí sa nám to, že treba sa presťahovať na nejaký čas na Filipíny. A to sa dostávame vlastne k tvojmu pokru. Ty si už taký mega starý pokrista, ty od 12 rokov asi hráš, nie? Lebo tie príhody svojej skôr od 10. 2000-ky heads up v časoch, keď sa také ešte niečo aj nehralo online. Tak daj niečo. V 17. storočí si začal hrať online poker. Viem, že keď my sme ešte drtili NL10, tak ty už si hral nejakú NL 1000, 2000. Je to možné, začal som nejakých, 6-7 rokov dozadu už.
A bolo to podstatne jednoduchšie v tých 2007-2008, kedy som hrával aj tú 1000-2000. A bohužiaľ odvtedy som nejako sa uspokojil s výhrami a som postupne liezol dole limitmi viac menej. No ale tento rok, alebo teda ten predchádzajúci rok si postoval nejaké také dosť masívne mesiace. To si myslím na Filipínach býval už, že? Áno, áno. A tam sa ti teda darilo? Tam to bolo v poriadku. Takže teraz čo tak hrávaš? Tak momentálne 0,200 až 600 v podstate. Do toho občas nejaké PLO a nejaké MTTčka občas. No a teda to najzaujímavejšie o tebe asi je, čo ja ťa dávam všetkým za príklad, je, že ty si sa na to vykašľal a no nie tu v Kuala Lumpure, ale tu na Slovensku si sa na to vykašľal a utiekol si ešte za mladá. Tak kde všade si býval ako pokrový hráč? Tak začal som v Bratislave, tam som býval asi 2 roky. Ty si z Nitry, že? Alebo tak nejak z Nitry. Študoval som v Bratislave, potom, jak som skončil výšku, tak som tam býval ešte 2 roky potom. Potom som sa presťahoval do Prahy na ďalšie 2 roky. Tam si sa ma pokúšal dokonca blafovať na nejakom českom turnaji, nepochopiteľne, najväčší calling station. Nepamätám si absolútne. Možno som ťa ešte vtedy nepoznal ako úplne presne. No. A potom to už začalo byť aj zaujímavé. Potom to začalo byť zaujímavé, postupne Barcelona. Moje obľúbené mesto. Ako vynikajúce mesto, určite by som veľmi zvažoval sa tam znovu presťahovať, keby bola možnosť ako hrať online. A oni to majú teraz nejak obmedzené, že? Sú tam strašné dane. Proste je to prakticky neporaziteľné, keď máš ešte platiť, neviem, 30-40% daň z výhier plus ešte o mnoho väčší rejk. Ako dlho si býval v Barcelone? 6 mesiacov. A ty si teraz nejaké praktické tipy, lebo ty si tam nejak tak išiel tak pokútne. Ty si tam tuším išiel študovať akože španielčinu, v tom si mal ešte aj bývanie. A jak to bolo? Ako išiel som tam, že u dvoch kamarátok Sloveniek, že u nich som býval najskôr. A potom som mal ešte aj ubytovanie v rámci toho 2-mesačného kurzu, tak potom som býval 2 mesiace prakticky v tom študentskom apartmáne. A teda teraz drtíš, však som si mi prekladal nejakému taxikárovi niečo, takže viem, že drtíš po španielsky, takže... Ako naučil som sa solidne som sa naučil, určite. My sme sa tam vlastne aj stretli na nejakej, tam bola nejaká ich party, veľký ohňostroj. Hej. To nebol rip-off, jak tu v Kuala Lumpure je všetko podľa trikových slov. A v Singapure dvojnásobne. Takže to bolo celkom fajn, no a potom vždy to bolo nejak, teda no, oni tam pokašľali to s tými daňami. Hej, tak som musel zase riešiť, že nejakú novú destináciu. Som do Ázie sa prvýkrát bol pozrieť, Thajsko, Kambodža. To bolo, myslím, 4 mesiace dokopy. Potom na Gibraltáre som býval ďalšie o pol roka spolu s borcami z Poker Strategy, ako s adminmi a s moderátormi. Tak to bolo tiež veľmi dobrá skúsenosť. A potom už minulý rok som sa do Ázie presťahoval viac menej na dlhú dobu. Minulý rok si skoro celý rok býval na Filipínach, nie? Na Filipínach som bol asi 7 mesiacov, potom asi 2 mesiace v Thajsku a mesiac vo Vietname. A tam si bol tiež za nejakými chalanmi, áno. Čo tam bývajú nejak dlhodobejšie, nie? No vo Vietname som náhodou zistil akurát, že jeden kamarát, že je tam zrovna ešte s ďalším kamarátom, čo bola proste úplná náhoda. To som zistil prakticky týždeň predtým, ako som sa rozhodol opustiť Thajsko. Som ešte zistil, že títo dvaja kamaráti, že sú vo Vietname. Takže som išiel za nimi a bolo to zase úplne super. A koho si tam vlastne bol pozrieť? Tam si bol za tým Bučom a... Áno, Bučo a Lu. Bučo a Lu. A nebol tam s nimi ešte aj Kubik jeden čas? Kubik bol, myslím, iba na nejakom ako výlete. Aha. Že tam bol aj za nimi. No a čiže vlastne si sa celý minulý rok túlal, prišiel si domov, zlanáril si trika a teraz idete zase na Filipíny naspäť. Na ten istý ostrov, kde si býval aj predtým? Na ten istý ostrov. To je to Cebu, že? Cebu, áno. Nejaké praktické rady, tipy? Ako to tam vyzerá, ako to tam prebieha, čo to tam stojí, oplatí sa to? Určite, ako na život je to o trochu lacnejšie ako dajme tomu na Slovensku alebo v Prahe.
A samozrejme počasie je neporovnateľne lepšie, blízko z pláži. Zábava je tiež samozrejme lepšia. Za domovom ti nebolo smutno, keď si tam bol tak dlho? Ani moc nie. Ako ja som taký typ, že sa dobre cítim všade, takže... Tak uvidíme, či ti triko nebude na ramene plakať za mesiac, že už chce ísť domov. Uvidíme. Myslím, že nie. Tak dobre, potom, čo tam zažije. Tak teda nech sa ti tam darí a budeme sledovať, že čo tam s tým trikom narobíš a dúfam, že sa pridá k vám ešte viacero ľudí. Tam určite. Na Filipínach býva dosť pokrysov, nie? Aj tak z iných krajín. Áno, minulý rok. Niekoho? Samozrejme, že minulý rok nás tam bolo asi 15 počas najväčšieho píku. Potom ten druhý dom sa rozpadol, tí borci išli domov, teraz zase niektorí sa vracajú, zase noví došli, takže teraz tam bude, predpokladám, okolo 10 pokrových hráčov, teraz ako ideme. No dobré, a najpodstatnejšia otázka, filipínske dievčatá? Pekné? Nájdu sa. Aj ženy? Treba hľadať. Alebo iba preoperovaní chlapi? Tak komu čo vyhovuje? Narazil si? Narazil som všetko. Narazil si, myslím tak, že na chlapa, keď si myslel, že to je žena? Áno, samozrejme, sa každému stane. Takže Triko, želáme aj tebe veľa šťastia. Triko je teraz oficiálny kameraman tohto rozhovoru, takže uvidíme, že akými historkami on príde. Vidím na ňom, že už sa nevie dočkať ladyboyov. Dobre, no super, takže tak dúfam, že to inšpiruje veľa ľudí a minimálne, keď už samozrejme nikto tých nenúti sa tam stiahovať natrvalo, ale aspoň skúsiť a pozrieť, čak určite. Si mladý človek a čo všetko si už zažil, čo všetko si už videl, len závidieť ti môžeme. Je to vynikajúca skúsenosť a každý, kto má tú možnosť, tak by si to mal vyskúšať určite. Ja si tiež na pár mesiacov proste do zahraničia na vlastnú pesť. OK, tak ďakujem a čaute. Ahoj.